Nájdeš na zemi, nestoja. Zakopáva, rovno. A ten trošku rýchlejšie. Pekne dve špičku, napoj maj lítko. Super, Maťo. Peti na zemi, hej? Peti na zemi. Dobre, stačí. Idete si za špičky a spravím 10 repov. To isté si môžem. Vždy jedna strana, hej? Tak. Maťo, aj ty, tam si sa mal vyšť. Vždy jedna strana pracuje, dobre? No, poď, buď. Z jedného do ďalšieho, nestojí. Nie, ak spravíš, tak máš 30 sekúnd pauzu. Poďme trastre a pull-upy. Čiže drep s výrazom, pull-upy na hrazde, hej. Samozrejme, že sa rozcvičíme, ukážeme ten traster, pôjdeme front squaty, push pressy, potom to spojíme, hej, celý traster. Chalani budú mať 30 kg, baví 15 kg a ostatní prispôsobím, hej, budú skrtať vlastne squatkami, hej. Takže traster. Teraz jeden z dvojice zoberie osku, vyhodí si na ramena, môžete, kľudne, hej. Jeden z dvojice. Ja si spraviť teraz 5 front squatov, hej. Čiže predný drep. Keď ich spravíš, tak nekladám osku na zem. Kolena od seba, hej Joka, kolena od seba. Držím lakte hore. Držím si aj trup, hej. Keď dokončíš 5 front squatov, dodržujem techniku.